Žitelje, ktorí žijú u ulici Iriny Provči u Ruským Kerestúre, od dneška môžu na míre prechodziť po svojej ulici bez obávania, že či odškodujú svoje prevozky pred zíri na dráhy. Tota ulička bola jedna od najhorších, najdotrajalších, najvecej dzíry mala i najoštecenša ulička u celým Valalu. Tá sme už dajaký rok i pol máme po prioritetoch, keď kladzeme, ktorá ulička treba da še robi. Tota bola na perším spisku, na perším mesce na spisku i evo dneška prišlo do realizácie. Oni u stvari túto robotu počali pred 2 týždňami, bo to perše ide rihtanje terenu, otklanjanje bankinov, preširovanje asfaltnej dráhy, otklanjanje hlíny, cehly, drevo, gdje pojedných i to, co smetalo mechanizaciji za šljebodnú robotu. Već to všetko muselo da zostať, da še osuši i dneška ráno kolo 6:30 počal proces nanošenja asfaltu i varja, že do poladnja, hodzini po poladnju, že še zakonči tota časť roboty. Po slovoch sekretára Pášu u nastupným periódze še plánuje asfaltovací košarkášsky terén na novým naseleniu a tiež i rekonstrukcia autobuskej stanici i pijacu.